Moje meno je Kristína Blašková, mám 19 rokov a som v poslednom ročníku štúdia na gymnáziu v Pezinku. Posledný rok sa z toho stalo strašne veľa. Zistila som, že ma strašne baví fyzika a to len vďaka tomu, že som sa zapojila do súťaže Turnej mladých fyzikov, v ktorej participujem aj tento rok ako kapitánka. Na turnaji mladých fyzikov som sa dostala až do výberového procesu na medzinárodné kolo, kedy som ako jediná zo Slovenska zreprodukovala fenomén s názvom JET, po slovensky gejzír, o ktorom sa pôvodne uvažovalo, že sa deje na mesiaci. Tento turnaj ma naučil veľmi veľa vecí a napríklad veľmi dobrú tímovú spoluprácu, ako oslovovať ľudí, ako pracovať s ľuďmi, no najviac mi ukázal alebo otvoril dvere ku fyzike. Strávila som naozaj veľa času na matfyze a zistila som, že je to to, čo chcem v živote robiť, ale oveľa viac, alebo aspoň rovnako veľa, ma bavia aj jazyky. Z angličtiny som na úrovni B2, čo je dostatočné, ale ja by som sa chcela dostať na niečo lepšie aj z nemčiny, pretože chcem študovať práve vo Viedni. Viedem pretože je blízko a takisto mi poskytuje možnosť bezplatného štúdia, pretože pre študentov z Európskej únie sa spoplatňuje štúdium rovnako ako pre samotných Rakúšanov. Na to však potrebujem nejaký certifikát, minimálne z úrovne B2 z nemčiny, ktorý nemám. A práve o tento certifikát mi v tomto projekte ide. Vo Viedni by som sa zúčastnila študijného pobytu na Tereziánskej akadémii, ktorá je veľmi známa týmito študijnými pobytmi. Robia to naozaj kvalitne, aspoň čo som našla na internete. Je to full time, to znamená, vychádza to na nejaké 4 hodiny denne, čo sa týka precvičenia gramatiky a konverzácie z nemčiny. A samozrejme po obede to zahrňa nejaký program vo Viedni. A je to teda intenzívny študijný pobyt, ktorý je zakončený certifikátom, ktorý práve potrebujem na to, aby som mohla ísť študovať do Viedne. Mala by som dostať grant práve preto, pretože som nadšená, veľmi ma fyzika baví, veľmi ma bavia jazyky a keď som raz motivovaná, tak som naozaj pokračujem a snažím sa zo všetkých síl. No a myslím, že práve tento grant ma bude motivovať dostatočne na to, aby som dokončila štúdium veľmi úspešne a aby som pokračovala vo svojej fyzikálnej a jazykovej kariére. Dúfam, že tak ako minulý rok mi ľudia pomáhali k rozvíjaniu môjho talentu a k splneniu mojich snov, tak aj tento rok sa mi podarí získať tento grant a dostanem sa o kúsok bližšie k môjmu veľkému snu fyzike a jazykom. Ďakujem.